najvýznamnejším a najpopulárnejším športovým i spoločenským podujatiam na Kysuciach nepochybne patrí dnes už aj medzinárodne uznávaný Kysucký maratón. Svoju históriu začal písať v roku 1953 a spája sa s menami zanietených bežcov a organizátorov, ako boli Anton Blaha, Peter Glasnák, Jozef Majerík a ďalší. Ich štafetu prevzal v roku 1991 nesmierne obetavý a skromný muž, pôvodným povolaním strojár, dnes vedúci pedagogický pracovník na Strednej odbornej škole technickej v Čadci, milovník bežeckých disciplín, neúnavný organizátor športových podujatí, kysuckej verejnosti dobre známy Milan Polák. Narodil sa 12. novembra 1955 v Čadci. Už v mladosti aktívne pretekal na krátkych i dlhých bežeckých tratiach a vzorne reprezentoval Čadcu, Kysuce i Slovensko. Neskôr pôsobil aj ako tréner, inštruktor, rozhodca lyžovania a lyžiarskej turistiky. Dnes mám naplánovaný tréning, to je 10 km na klasickej trati Čačanskej desiatky, ktorá bude už na budúci rok 16. ročník a je to 10 km, takže som sa rozhodol, že dnes si vyklúšem 10 km. Aj napriek tomu, že je chladno, ale trúfam si na to, že si zabehnem dnes 10 km. Už takmer 20 rokov stojí na čele klubu Kysuckého maratónu. Spoločne s ďalšími členmi klubu, aktivistami a mestom Čadca organizuje od roku 1994 aj tradičný aprílový cestný beh Čačianska desiatka a od roku 2007 najmä študujúcej mládeži určený novembrový beh na Husárik. Z ďalších podujatí môžeme spomenúť obľúbené kúprové aerobné testy a beh pre všetkých. Zabehol som niekoľko maratónov, ale čo sa týka organizovania, je to veľké úsilie, lebo je to veľké podujatie. To znamená, že radšej by som si vždy ten maratón zabehol, ako ho organizovať, ale napriek pomoci spoluorganizátorov sa to nakoniec vždy podarí. Súčasťou Kysuckého maratónu je minimaratón pre deti a mládež a každý rok nám stúpa počet záujemcov a budeme sa snažiť ešte aj ostatných zapojiť. To znamená, že je to, opakujem, môjim snom niekedy, aby behalo čím viac ľudí, nielen maratón, ale aj tie krátšie trate. Svoje bohaté športové, ako aj viac než 25-ročné pedagogické skúsenosti odovzdáva aj mladým kolegom a športovcom, ktorým veľmi rád a nezištne pomáha naplňať úspešnú pretekárskú kariéru.